Na jar roku 2012 MTM, program nadácie otvorenej spoločnosti, začala plánovať tie počiatočné etapy čo najlepšieho využívania európskych fondov v rámci iniciatívy začleňovania Rómov. Táto iniciatíva je určená do roku 2013. Cieľom je vytipovať dobré miestne projekty a preto vyhlásila výzvu o najlepšie projekty a príklady začleňovania Rómov. A tým vlastne vyhlásila tzv. MERI platformu, čiže Európska komisia a MTM sa rozhodli, že nielen zorganizujú túto konferenciu, ale súčasťou konferencie bude aj slávnostné odovzdávanie cien. A ceny mali byť vyhlásené v 6 oblastiach, a síce vzdelávanie, zamestnanosť, bývanie, integrácia, komplexné prístupy a snaha o udržateľné projekty. 2 mesiace sme zbierali a hodnotili tieto návrhy. Boli tu 4 odborníci z oblasti bývania a zamestnanosti. A rozhodovalo sa v rámci výberovej komisie a výskumného ústavu. Jednomyselne sa rozhodli udeliť ceny 17 projektom. Išlo o určenie 3 najlepších v každej oblasti. Je to informácia, ktorú je potrebné vedieť, ale pozrime sa na základe, akých kritérií vyberali, pretože je to tiež dobre vedieť. Prvým kritériom bolo hĺbkové strategické uvažovanie v rámci politik. Druhé, miestna participácia na odstránenie segregácie. Po tretie, prierezové rezortné zapájanie do riešenia problémov v oblasti bývania, zamestnania a vzdelávania. Štvrté kritérium, inštitucionálne a finančné zapojenie miest a obcí. Piaté kritérium, aktívne a význačné využitie európskych prostriedkov na sociálne začleňovanie. Ďalšie kritérium, samozrejme, profesionalita a schopnosti pracovníkov miest a obcí. A potom zapojenie mimovládnych organizácií a nerómskych občanov do programov začleňovania Rómov. Čiže poznáme už kritériá. Dnes tu máme zástupcov 17 miest a regiónov Európskej únie a Západného Balkánu vo viacerých kategóriách. A tu máme veľa kategórií, ale dôležité je, aby ste ich poznali. Je 7 kategórií, a síce vzdelávanie, zamestnanosť, bývanie a verejné služby, integrácia rómskych migrantov, komplexné stratégie začleňovania Rómov a dlhodobé úsilie o začleňovanie Rómov. Takže skôr než začneme slávnostný večer, to boli technické informácie. Prvá časť začne teraz, druhá časť začne po malej prestávke, asi o 9:15. Každá jedna cena bude odovzdaná členom výberovej komisie MERI. Začneme teda? Myslím si, že by sme nemali čakať. Začneme. Ešte jedna informácia. Ak ste si náhodou zabudli dať slúchadlá, je tu 8 jazykov, takže dajte si slúchadlá, aby ste všetko počuli a rozumeli.
Takže prvým členom výberovej komisie je pán Kostel Berkuš. Nech sa páči. Kostel Berkuš je rumunský Róm. V roku 2000 bol vymenovaný za výkonného riaditeľa Rómskeho vzdelávacieho fondu a zúčastňuje sa na rozsiahlých medzinárodných aktivitách a v roku 2005 bol vymenovaný za člena predstavenstva a potom sa stal vlastne predsedom Rómskeho vzdelávacieho fondu a v tejto funkcii tu vystupuje aj dnes. Ďakujem, Violeta, všetkých vás opäť pozdravujem. Donesol som si so sebou aj reč. Organizátori ma požiadali, aby som hovoril iba minútu, takže budem mať naozaj problém prejsť tento referát za minútu. Prvou mojou úlohou je, aby som povedal, aké sú hlavné dôvody, prečo podľa nás je vzdelávanie dôležité. Prešla už minúta, takže mám iba 59 sekúnd. Sekunda. Na základe mojich skúseností môžem povedať, že dôležité je vzdelávanie detí. Môžem povedať jeden príbeh mladého chlapca, ktorý chodil do školy v Severnej Transilvánii a navštevoval segregovanú školu. Keď som vtedy zisťoval, som bol ľudskoprávny aktivista, opýtal som sa, a normálne sa pýtame deti, že aké má želanie, aké je teda jeho želanie. A on mi povedal, že chce chodiť do školy s rumunskými spolužiakmi. Nechce chodiť do školy, kde sú len cigánske deti. A to som sa nahneval naozaj. Pretože som si povedal, že využijem všetky možnosti našej organizácie, aby som s tým niečo urobil. A preto som aj tu po mnohých rokoch a snažil som sa naozaj pomôcť odstrániť určité bariéry. Nielen ja, ale aj náš fond. Samozrejme, je viacej iniciatív, ktoré podporujú aj obce, aj mimovládne organizácie a na to som naozaj veľmi hrdý. Aj náš fond, aj Európska komisia, aj nadácia otvorenej spoločnosti k tomu prispeli. Pôvodne som mal hovoriť 3 minúty, ale prejdime k cenám. Čiže oceňujeme najlepšie programy v oblasti vzdelávania. Je to podobne ako udeľovanie Oscara. Čiže Pečevo Macedónia získava túto cenu. Jovančko Stanevský. Pán Stanevský. Pani Stanevská, zrejme primátorka mesta. Mesto Pečevo je mesto, ktoré sa nachádza vo východnej časti bývalej Macedónskej republiky. Nepočujem ťa. To je môj macedónsky najlepší priateľ, ktorý sedí tam hore. Nepočuli sme, čo hovoril, ale čiže v Pečeve žije 5517 obyvateľov, z toho asi 2280 občanov žije v 6 obciach a podľa posledného sčítania z roku 2002 je 71,1%. Toto sú údaje.
doktorka Jovanka Stanovičová je primátorkou od roku 2005. A toto je vlastne druhé volebné obdobie. Bakalárka lekárskej fakulty v Skopje. Snáď len niekoľko slov o projekte. Je to vlastne projekt, ktorý sa nazýva Rómske deti v predškolskom vzdelávaní. Čiže tento projekt sa venuje predškolskému vzdelávaniu rómskych detí a preto pečivo dostalo cenu. A som rád, že kolegovia mi pomôžu s odovzdaním ceny. Blahoželám. Môžete sa vyjadriť. Veľmi pekne ďakujem za túto cenu. Je pre mňa naozaj veľmi pekné. Sú to nádherné emócie, že môžem byť tu za vykonanú prácu. Je to mimoriadne dôležité, pretože tento projekt sa týka detí a deti sú našim najväčším pokladom. A investovanie do vzdelávania detí znamená investovanie do ich budúcnosti. To znamená, že je to investovanie aj do našej budúcnosti. Je to skvelé nie len pre naše mesto, ale aj pre Macedónsko. A je to ocenenie tých snách, ktoré sme vynaložili do vytvorenia dobrých predškolských podmienok. Je to pre nás výzva, aby sme naďalej pokračovali v tejto práci. Myslím si, že ideme správnou cestou a naše úsilie nás vedie k lepšej budúcnosti a poskytuje lepšie podmienky všetkým našim občanom a hlavne rómskemu obyvateľstvu. Ako sa už spomenulo na začiatku, cenu mal prijať major primátor, ale nemohol prísť na toto podujatie. Ale preto využívam túto príležitosť, aby som vám odovzdala jeho posolstvo. Chcem poďakovať tomuto vysokému fóru za uznanie našich snách pri zlepšovaní podmienok a integrácie rómskych detí. V mene celého mesta, v mene všetkých rómskych detí, ktorí bývajú v Pešove, v mene malej, ale veľmi schopnej mestskej administratívy a vonkajších poradcov a všetkých iných spolupracovníkov. Sme hrdí, že sme pripravili takýto projekt, kde má miesto každý. My pracujeme spolu a podporujeme sa navzájom pri riešení problémov a pri hľadaní riešení týchto problémov. Je to náš spoločný životný štýl a my sa uberáme všetci jedným smerom. Ďakujem. To bola bronzová medaila a striebornú medailu dostáva Tunža z Bulharska. Georg Stajanov, primátor. Niekoľko slov o meste, o našom víťazovi, o primátorovi a o projekte. Tunža sa nachádza v juhovýchodnej časti Bulharska. Má 44 obcí a ...24 155 obyvateľov. Rómovia tvoria asi 25%. Primátor pán Georgiev ukončil vysokoškolské štúdium
vo Veľkom Trnove v roku 1984, ukončil dejiny a primátorom je posledných 10 rokov. V roku 2001 bol zvolený už na tretie volebné obdobie. A teraz niekoľko slov o projekte. Ide vlastne o to, aby sa zabránilo predčasnému ukončeniu školskej dochádzky u detí. Musím povedať, že to je indikátor, ktorému musíme venovať pozornosť, pretože mnoho detí začína školu, ale mnoho detí aj predčasne končí školskú dochádzku. Čiže tento projekt vlastne podporuje ukončenie školskej dochádzky tak, ako by to malo byť a poskytuje financovanie na podporu týchto detí. Tento projekt spolufinancuje aj obec. A už dnes sa zdôrazňovalo viackrát, že naozaj je dôležité financovanie z miestnej úrovne, pretože aj donory, ako napríklad Európska komisia, sú veľmi radi, keď aj niekto iný podporuje takéto projekty. Takže ďakujeme vám za všetku vašu prácu. Urobili ste to dobre. Máte na to 1,5 minúty. To som vedel v miestnom samoupravlení, no javno nikoga nemá da spra. Bol som svedkom veľa vecí v rámci miestnej vlády, ale nikdy neprestanem byť pohnutý v situáciách, ako je táto, kedy sa práca a úsilie mojej obce Tunža a moji ľudia dostanú také veľké ocenenie. Prinajmenšom vďaka dvom dôvodom. Ten prvý je ten, že tie činnosti, o ktorých sme dnes hovorili, prešli cez prísny výber. A môžem teraz pozitívne povedať, s istotou povedať, že moji pracovníci, moji ľudia naozaj za posledné roky urobili veľa dobrej práce. A po druhé, čo je ešte dôležitejšie, práve pre túto prácu môžeme hovoriť o tom, že tisíce našich romských občanov žije lepšie. Je niečo lepšie ako takáto odmena? Žiť preto, aby ste urobili životy iných lepšími? Dovolte uistiť vás, že toto ocenenie bude mať veľmi osobitné, viditeľné a čestné miesto medzi inými oceneniami, ktoré sme už dostali. Ďakujeme pekne. A víťazom prvej kategórie je zástupca Maďarska, Moháč. A ja by som chcel prizvať pána Jozefa Seka, starostu Moháča. Ale predtým si ešte veľmi rýchlo pozrieme krátke video o tomto mestečku. 20 millió forintos, forintos programot valósítottunk meg, mintegy 90%-os. Som primátorom mesta Moháč. My sme využili 250 miliónov forintov na tento projekt. Väčšinu peňazí sme dostali z európskych fondov.
škola ako miesto pre spoločenskú integráciu. Vítajte, pán starosta, len niekoľko slov k obci Moháče. Patrí to do časti Barani. Okrem občanov maďarských sú tu ďalšie skupiny obyvateľov, Chorváti, Nemci, Rómovia a Srbi. Pán starosta je politikom z strany Fides a je starostom v tejto obci od 1998 roku. Pán starosta, gratulujeme. Niekoľko slov k samotnému projektu. Stratégiou bolo eliminovať segregáciu v rámci základného školstva. Tuto obec Moháč prijalo mnoho radikálnych opatrení a snažilo sa vylepšiť, inovovať vzdelávanie detí v nezesegregovaných školách. Je to systematické úsilie, ktoré podporujú aj rôzne donory, vrátane Európskej komisie, kde práve sa skúša takéto vzdelávanie práve v integrovanom školstve. Ďakujeme, pán starosta, za vaše úsilie. Gratulujeme k vašej zlatej cene a veľmi si to vážime. Vážení účastníci a vážené zástupcovia Mary, som veľmi dojatý touto cenou a ďakujem všetkým partnerom v tomto našom projekte. Na začiatok by som chcel poďakovať učiteľom, učiteľkám a pedagógom, ktorí realizovali tento projekt, a poďakovať deťom, rodičom, osobitne deti s postihnutím, s nevyhodneným deťom, ktorí nám napomohli vytvoriť teda základy pre program, ktorý veríme, že bude dlho vytrvávať a napomôže integrovať stovky a tisíce detí. Veľká vďaka. Ďakujem veľmi pekne za príležitosť mať tú česť a prezentovať túto časť odmien. Len informáciu, čo sa týka bezpečnosti, poprosím vás, využívajte schody na bočnej strane, aby sa nestalo, že by niekto spadol práve túto v strede. Záverom tejto úlohy by som chcel povedať, že vzdelávanie je vec, ktorá je blízka isto všetkým našim srdciam teda. A je nám jasné, že musíme urobiť ešte viacej. A všetci z vás, ako som už povedal, sú víťazmi za ktorékoľvek tie aktivity, ktoré ste už vykonali a pokúšate sa vykonať. Gratulujeme všetkým, gratulujem najlepšiemu môjmu priateľovi Kalmanovi,
z MTM Európskej komisie za vytvorenie komunikačných kanálov smerom na primátorov a starostov. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme pekne pánu Berkušovi. Teraz dovolte prizvať ďalšieho člena výberovej komisie. Jeho meno už bolo spomenuté pánom Kostelom. Je to pán Kalman Mižej. Poprosíme vás, príďte sem ku nám na javisko, na pódium, aby sme mohli pokračovať. Dobre, keď Kalman je tu, tak dovolte mi o tomto pánovi povedať zo pár slov. Kalman je maďarským ekonómom a Rómovia a Európska komisia ho poznajú, pretože je to spolučermen OSF a má veľký význam pri príprave našich stratégií a našich aktivít. V roku 2011 Kalman Mižej konal za Európsku úniu ako zástupca konflikt v moldavskej časti Transnistrie. A tento problém sa riešil teda od roku 2007 do 2011. A pán Kalman Mižej v tejto veci napomáhal. Veľmi stručne, dámy, páni, k cenám, ktoré napomáhali vytvárať príležitosti zamestnania. Môžem hovoriť mnoho banalít, ale ja chcem povedať to, že v romskej dekáde bol vytvorený veľký trojuholník vzdelávanie, zamestnanie a bývanie. A je ťažko povedať, čo je dôležitejšie. Jedno bez druhého neexistuje. Prirodzene vzdelávanie, ale samozrejme vec zamestnanosť rovnako. A v mojej vlastnej krajine si pamätám ako liberálny ekonóm, aký šok som mal, keď sme začali koncom 80. rokoch s ekonomickými, teda po 89. roku s ekonomickými reformami a do 93. roku vlastne takmer všetci Rómovia boli nezamestnaní, pretože tí vôbec neboli pripravení na tieto zmeny a túto novú situáciu. A pravda je, že i keď teraz máme nezamestnaných aj nerómov, nepodarilo sa nám vyriešiť v rámci trhovej ekonomiky problém nezamestnanosti Rómov. Druhú vec, ktorú by som chcel povedať, tú jedinú ďalšiu pred tým, ako spomeniem víťazov, je tá osobitne ťažká oblasť pre vás, aktérov, na úrovni obcí, pretože tie regulačné nástroje sú na ústrednej úrovni. Preto je naozaj veľkou cťou, ak starostovia s občianskými aktivistami sú schopní dokázať a dosiahnuť významné vylepšenia, čo sa týka nezamestnanosti, alebo inými slovami, zamestnanosti Rómov. Iba, že by si chcel niečo vedieť o víťazov, tak by som chcela povedať, že máme teraz len dve obálky, nie tri. Neviem, možno tam niekde je aj tretia, nie? V jednej obálke zjavne máme teda dve miesta. Prvé miesto je Gyulay z Maďarska a druhý Bešence z Maďarska. Dovolte prizvať Ignáca Jozefa a Karola Doboš, aby prišli na javisko. A pani Doboš.
a pani Doboš. Dámy a páni, pani starostka a pán starosta sú v mnohom podobní, pretože zastupujú veľmi chudobné obce. V Maďarsku máme určité kategórie veľmi znevýhodnených obcí a obidvaja, aj dáma, aj pán, predstavujú práve tieto chudobné oblasti, osobitne pán Bešen, zastupuje osobitne malú obec Bešence. A teraz by som sa mal obrátiť na maďarskú časť zástupcov, pretože tí určite pochopia, o čom hovorím. Chcem povedať, pane, že vy skutočne zastupujete veľmi malú a znevýhodnenú dedinku 130 občanov. Väčšina obyvateľov je rómska, je to viac ako 100 obyvateľov, väčšina z nich nezamestnaných. A pán Jožef Ignác urobil veľa práve v oblasti grantových programov na to, aby naštartoval vzdelávacie programy v školách a napomohol Rómov v svojej dedinke a aby vylepšil ich príležitosti potom následne zamestnať sa. Pán starosta využíval široko ako štátne, tak európske fondy. Čo sa týka pani Dobošovej, tá predstavuje o niečo väčšiu obec, napriek tomu malinku July. Obidvaja dáma aj pán boli zvolení v roku 2006. Obec pani starostky má asi 1000 obyvateľov. Je na juhu Maďarska, len aby ste trošku si vedeli lokalizovať danú obec. Tuto opäť väčšina obyvateľov, 66%, je rómske obyvateľstvo. Podobne ako v obci Bešence, aj v obci July môžeme hovoriť o množstve podnikateľských iniciatív, myšlienok, tiež obec požiadala o viacero fondov, využila tieto fondy práve, aby napomohla zamestnaniu svojich občanov na trhu práce. A viac ako 100 ich obyvateľov uspelo zamestnať sa. Takže dáma a pán, gratulujeme a poprosím vás, pokračujte vo vašom úsilí. A poprosím vás, príjmite od nás tieto ocenenia. Nagy meglepetés számomra, hogy ma itt lehetek. Je to pre mňa veľkým prekvapením, že tu dnes môžem byť. Ako starostka som jednoducho vždy len pracovala. To sa odo mňa očakáva. Nikdy som neočakávala, že prídem sem a že za svoje úsilie budem odmenená. Pred 6 rokmi, keď som kandidovala za starostku, tak som to vnímala ako veľkú výzvu, pretože pre našu obec bolo treba urobiť veľa a neúspela by som bez podpory svojich kolegov, ktorým naozaj som veľmi vďačná. A ďakujem tiež výberovej komisii za ich rozhodnutie a verím, že aj v budúcnosti si budeme zasluhovať podobné ocenenie. Ďakujem pekne.
Vážené dámy a páni, ja nie som prekvapený. Dostal som v angličtine e-mail pred pár týždňami, kde mi gratulovali a povedali mi, budeš mať 2 minúty na javisku, aby si sa vyjadril. No ja som si to musel vyhľadať v slovníku, čo znamená teda na pódiu, on the stage in English, a našiel som to, keď som sa pozeral na udeľovanie Oscarov. Takže tu je to menu, čo som si použil. To si zoberiem aj domov. A teraz všetkým ukážem to ocenenie, pretože nedávno na zasadnutí zastupiteľstva som spomenul, že dostaneme ocenenie a hovorili sme o tom, ako by sme to mohli využiť pre budúci rozvoj. Zoberiem si to domov a minulý rok sme nemali oslavu našej obce, ale tento rok sme sa rozhodli, že pri guláši by sme si mohli pohovoriť o budúcnosti. Ďakujem veľmi pekne za vaše ocenenie. Som tu rád s vami. Takže Violeta, poďme teraz s tou prvou cenou. Máme teda tiež zlaté ocenenie a to ide do Freiburgu, do Nemecka a gratulujeme našim kolegom. Ale predtým opätovne si pozrieme krátke video o danom projekte. 70 nation, auch 1000 Romas. Máme v našom meste 171 národností. Musíme 400 občanom rómskej národnosti garantovať dobré živobytie. To je tiež teda súčasťou našich úloh. Also, Damen und Herren, dear friends, in the name of Mr. Ulrich von Kirchbach, whom you saw, who is the Mayor for Cultural, Social Affairs and Inclusion, Mr. Ibrahim Sari Alton is going to take the award. Freiburg is a little bit bigger city than Beschenze, 220,000 people. The migrant population, which also is represented by Mr. Sari Alton, is about 12% of the population in Freiburg. Títo tvoria asi 12% vo Framburgu, vrátane aj Rómov, osobitne z bývalej Jugoslávie. Viac ako 900 ich žije v meste, teda Freiburgu. A ďalších asi 900 Sinti
žije už vo Freiburgu mnoho storočí. Hlavným cieľom daného projektu bolo podporiť utečencov, nájsť zamestnanie, aby si mohli zabezpečiť svoje základné potreby a cez pomôcť im získať tie kvalifikácie, ktoré sú potrebné na trhu práce a šiť ich teda túto prípravu na ich potrebu. Bolo im poskytnuté poradenstvo, kurzy nemčiny, pomoc pri teda rekvalifikáciu, takisto aj právnu pomoc, všetko zdarma. Približne 520 osôb participovalo v danom programe a 70% z nich boli Rómovia. 203 Rómov z týchto 900 je vlastne registrovaných v tom programe. Pán Sarialtin, gratulujeme. Dovolte všetkých pozdraviť. Je to pre mňa veľká česť, že tu dnes môžem byť. Aj preto, že ja sám som vlastne zo zastupiteľstva vo Freiburgu. Som tureckého pôvodu a je pre mňa cťou prijať takéto ocenenie. Ďakujeme za uznanie našeho úsilia vo vzťahu k rómskemu obyvateľstvu. Rómovia sú najväčšou etnickou minoritou u nás vo Freiburgu a chcú tiež slobodu, chcú tiež budúcnosť a nie sú v ničom iný od iných Európanov. Tiež sa to týka aj tých 900 utečencov v našom meste. Všetci majú odlišné histórie, príbehy za sebou, utekali od chudoby, diskriminácie z dôvodu teda problémov, či už v Srbsku alebo Macedónsku. Nemáme vplyv na to, čo sa deje v ich krajinách pôvodu. Máme však zodpovednosť ponúknuť im budúcnosť v našom Freiburgu. A 400 Rómov majú zabezpečený pobyt, trvalý pobyt u nás. Je to možné vďaka teda pomoci európskych zdrojov a ESF a projektov, ktoré napomohli umiestniť Rómov do našich programov. Tým majú možnosť vyškoliť sa v rôznych zručnostiach a následne zamestnať sa. Rómovia veľmi oceňujú túto možnosť integrácie cez zaškolenia a prácu, pretože to je predpokladom pre integráciu do spoločnosti a pre prekonanie predsudkov a stereotypov voči ním v Európe. Preto potrebujeme stále viac programov, ktoré napomôžu Rómom kdekoľvek sú, keď sa dostanú z periférie do centra spoločnosti. Ďakujeme veľmi pekne, Mary, za toto ocenenie. This is about employment at the... To sa týkalo zamestnanosti a nakoniec chcem len povedať, že tieto tri obce ukázali, že napriek
všeobecným ťažkostiam, ktoré súvisia s problémom zamestnanosti, aj v tejto oblasti sa dá niečo urobiť. Aj keď nesmieme zabúdať, že štátne programy zostávajú vlastne kľúčovými pre zvýšenie zamestnanosti v našich štátoch. Ďakujem veľmi pekne. Thank you very much, Kalman. Veľmi pekne ďakujeme, Kalman. Teraz chcem pozvať nášho ďalšieho člena výberovej komisie, a to je pán Rumian Rusinov. The awards of the best housing. Teraz budeme odovzdávať ceny za najlepšie projekty v oblasti bývania. Pán Rusinov má na starosti verejnú politiku, politiku rovnosti. V roku 1997 viedol národnú kampaň v Bulharsku na podporu prijatia vládnej politiky na integrovanie Rómov do spoločnosti. Bol riaditeľom programu za začleňovanie Rómov v rámci nadácie otvorenej spoločnosti v rokoch 2005 až 2009. Bol zástupcom riaditeľa Budapešťanského rómskeho vzdelávacieho fondu a v súčasnosti pracuje v Bulharsku vo verejnom centre advokácie. Ďakujem, vážené dámy, vážení páni, dobrý večer. Som rád, že som tu a že môžem vyhlásiť ceny za najlepšie projekty v oblasti bývania pre Rómov. Chcem zablahoželať organizátorom nadácie otvorenej spoločnosti, ale aj fondom na začleňovanie Rómov a Mary za tú skvelú iniciatívu. Dnes sa povedalo mnoho pekných vecí o tejto iniciatíve, ale ja chcem zdôrazniť ďalší aspekt, že táto iniciatíva vlastne vysiela veľmi dôležité posolstvo, že začleňovanie Rómov je možné. A to je naozaj mimoriadne dôležité, hlavne teraz a dnes. Preto si vysoko vážim túto iniciatívu a som presvedčený, že to nie je koniec, ale začiatok iniciatívy Mary. A verím, že to bude užitočná iniciatíva. Teraz mi dovolte povedať, viem, že mám iba minútu, ale pokúsim sa hovoriť veľmi stručne. Čo spôsobilo, že tieto projekty boli úspešné v oblasti bývania pre Rómov? Myslím si, že je to veľmi dobré ohodnotenie potrieb. Po posúdení potrieb sa rozhodovalo, čo bude primeranejšie, či postaviť infraštruktúru, alebo skvalitniť bývanie, alebo poskytnúť a vybudovať úplne nové bývanie. Samozrejme, niekedy sa robí tak, že sa najprv postavia domy a potom sa posudzujú ich potreby. A v mnohých prípadoch naozaj potrebujeme viac legalizácie už existujúcich domov, potrebujeme väčšiu infraštruktúru a potom môžeme stavať nové domy. Ďalší faktor je participácia Rómov v oboch etapách, teda v etape projektovania a etape výstavby. Potom lokalita. Aby sa to nerobilo v segregovaných oblastiach, aby tam bola infraštruktúra, aby tam bol prístup do škôl, aby tam boli služby a aby tam boli aj možnosti zamestnanosti, čo je veľmi dôležité. Sme presvedčení, že tie najúspešnejšie projekty ponúkali aj pracovné príležitosti. Takisto istota nájomníkov, aby si to mohli dovoliť, aby tam bol prístup a aby to bolo kultúrne adekvátne, primerané. A v neposlednom rade som presvedčený, že to sa má všetko vytvárať ešte pred projektom. Teda je potrebné vytvoriť podporné mikroprostredie. To je naozaj mimoriadne dôležité. Tým ukončím. Povedal som, ktoré faktory sú dôležité
A teraz by ste možno mohli vyhlásiť výsledky, kto je víťazom. Opäť máme dve obálky. Pozrime sa, kto dostane striebornú cenu. Apotín zo Srbska. So I'm inviting the mayor. Pozývam pána Živorada Smileniča, primátora obca. Now a few words about. Teraz niekoľko slov o tomto projekte. Apotín sa nachádza na severozápade Srbska na ľavom brehu Dunaja. Blahoželám vám. Je to mesto, ktoré má 32 tisíc obyvateľov a viac ako 9% z nich sú Rómovia. Pán Živorad Smilenič má už 36-ročné skúsenosti ako lekár, 12-ročné skúsenosti ako primátor Apatina a 4-ročné skúsenosti ako poslanec zastupiteľstva vo Vojvodine. Najdôležitejšou charakteristikou tohto projektu je, že vytvára infraštruktúru pre viac ako 3000 Rómov, ktorí bývajú v okolí mesta. Podarilo sa vytvoriť napojenie na vodu, elektrinu, je zároveň aj koordinátorom medzi mestom a rómskou komunitou. Prijali miestny akčný plán pre Rómov na roky 2010 až 2015. A v neposlednom rade rómska osada získala postavenie oficiálnej miestnej komunity. Projekt obsahuje aj prvky zamestnanosti. A teraz som veľmi rád, že môžem odovzdať slovo pánu Smileničovi. Dámy a páni, v mene našej obce Apatín a rómskej populácie chcem poďakovať za túto cenu. My sme vynaložili veľa úsilia na to, aby sme vytvorili životné podmienky pre rómske obyvateľstvo na úrovni dôstojného života. Máme 3000 Rómov, máme asfaltované cesty, máme elektrinu, vodu, máme materské školy, Rómovia chodia na 3 roky do materských škôl, máme kultúrne a zdravotné stredisko. Možno je to jedinečný príklad toho, čo všetko sa nachádza v rómskej osade. V našej rómskej osade venujeme veľkú pozornosť vzdelávaniu. 98% rómskych detí ukončilo základnú školu, 36 strednú školu, prípadne strednú odbornú školu a 2% ukončili vysokú školu. Každý žiak, ktorý ide do školy, od prvého dňa dostáva štipendium. Ďakujeme za túto cenu. Pán Živorad Smilenič, Apatín, Srbsko. Teraz nasleduje vyhlásenie ďalšej ceny. Zlatá cena ide do Čičavy na Slovensko. Before going. Skôr, než odovzdáme cenu, pozrime si krátky film o projekte. Volám sa Ladislav Kalofa, som tu starostom druhé funkčné obdobie.
teraz tu máme pána Ladislava Kalafu, starostu z Čičavy, víťaza. Čičava je dedina na východe Slovenska v okrese Vranov nad Topľou. Je tam počet obyvateľov 1150, z nich 63% sú Rómovia. Zaujímavé je to, že všetkých 7 poslancov sú Rómovia. Pán starosta, pán Kalafa, je 10 rokov starostom Čičavy. Je inžinierom, je pán inžinier. A teraz o projekte. Najdôležitejšou charakteristikou projektu je to, že 54 nových bytov nahradilo improvizované bývanie, dočasné bývanie. Bola postavená nová infraštruktúra spolu s Centrom osobnej hygieny a práčovňou. Toto je projekt, ktorý má poskytovať infraštruktúru a ktorý pomáha stavať nové byty. 54 bytov. Myslím, že pán Kalafa nám povie viac o projekte. Máte slovo. Prajem, vážené dámy, vážení páni. Obec Čičava je úspešnou obcou pri zvyšovaní životnej úrovne Rómov. V obci v podstate máme základnú školu, materskú školu, multifunkčné ihrisko, stredisko osobnej hygieny a pračovne, pastoračné centrum Rómov, ďalej máme centrum voľného času a chránenú dielnu. Neustále pracujeme na zvyšovanie životnej úrovne našich obyvateľov. Postavili sme 62 bytov. Našim cieľom bolo vlastne zbúrať chatrče. O mesiac bude komplexne poriešená aj infraštruktúra, kde z regionálneho operačného programu sme dostali dotáciu cez 2 milióny eur. Chcel by som sa poďakovať výberovej komisii za to, že nás vybrala nielen v mene svojom, ale v mene obecného zastupiteľstva a všetkých občanov, samozrejme vrátane majority, ktorá predstavuje 63%. Táto cena ma zaväzuje a verím, že budeme dosahovať stále lepšie a lepšie výsledky. Thank you very much, Mr. Veľmi pekne ďakujeme, pán Kalafa. Urobili ste veľmi dobrý kus práce. A teraz poprosím o odovzdanie ceny. Vidím, že je tu ešte ďalšia zlatá medaila. V tomto prípade pozývam zástupcu Raslavy zo Slovenska. Pozývam starostu Raslavíc. Je to pán Anton Lamanec. My name is... A z doma. U nás presadzujeme politiku pomoci najchudobnejším občanom v tom zmysle, že sa snažíme im dopomôcť, dopracovať sa k pozemkom. Tým vlastne predpokladáme, že prevezmú sami za seba zodpovednosť za seba aj za svoju budúcnosť. Thank you.
po tomto krásnom filme. Mám to potešenie pogratulovať pánu Lamancovi k jeho oceneniu. A teraz musím povedať ešte zo pár slov k samotnému projektu. Obec a pán starosta Raslavice, teda sú mestečkom na východe Slovenska s obyvateľstvom 2600 obyvateľov, z ktorých 14% je rómske obyvateľstvo. Pán Lamanec má 12-ročnú skúsenosť ako starosta spomenutých Raslavíc. Pracoval tiež predtým ako vedúci v rámci okresu Bardejo. A teraz niekoľko slov k samotnému projektu, ktorý je skutočne veľmi zaujímavý a podľa mňa veľmi úspešný projekt. Tento projekt obsahuje prvky jednak legalizácie byt domov a presun obecnej pôdy alebo nerobských majiteľov pôdy na Rómov. Toto je veľmi dôležitý prvok v rámci daného projektu, pretože tu dochádza k výstavbe nových domov, vybudovania novej infraštruktúry v rámci mestečka. Tiež je zavedená teda plinifikácia, voda do časti a kanalizácie do v rámci mestečka. Čiže je to dôkaz, že keď je politická vôľa, veci možno uskutočniť. A verím, že pán Lamanec nám k tomu ešte viac povie. A môže nám teda ukázať, ako a aká úroveň politickej vôli je potrebná, aby sme dosiahli takéto úspechy. Čiže ak dovolíte na začiatok, by sme dali slovo pánu Lamancovi, keďže som teraz o ňom hovoril. Nech sa páči, pán Lamanec. Slovo, dobrý večer, dámy a páni. Dovolte mi povedať, že z nášho pohľadu nerobíme nejakú mimoriadnu politiku v oblasti integrácie Rómov. Robíme politiku, o ktorej si myslíme, že je prospešná pre obec a bola pozitívne prijatá našimi rómskymi spoluobčanmi. V tejto súvislosti mi nedá, aby som nepovedal, že v národnej legislatíve, v oficiálnych podporných mechanizmoch vidím deficit takých opatrení, ktoré by vlastne obsahovali silný motivačný prvok. A toto mi trošku chýba, aby sme využili potenciál tých našich Rómov, ktorí sú krok v predstihu v rámci integrácie, aby sme tieto pozitívne príklady vedeli dokonale zužitkovať. A v tejto oblasti si myslím, že by sme mali ešte spoločne popracovať. Veľmi pekne ďakujem za ocenenie. Thank you very much, Mr. Lamanec. Now... Ďakujeme veľmi pekne, pán Lamanec, a teraz by sme rádi ocenili oboch pánov starostov. Myslím si, že títo dvaja zástupcovia si zaslúžili tieto ocenenia, pretože naozaj vykonali veľký kus práce v tejto neľahkej oblasti bývanie. A myslím si, že tieto ich projekty by sme mohli zopakovať aj v iných mestách, v iných regiónoch. A teraz dovolte mne ešte poďakovať organizátorom za tú možnosť byť tu, za možnosť oznámiť víťazov. Všetkým vám želám veľa úspechov vo vašej práci do budúcnosti. Ešte raz vďaka. Ďakujeme pekne, pán Rusinov. A gratulujeme všetkým víťazom. Takže toto je koniec. Prvé chutilo hlavné jedlo. A teraz pokračujeme v našom oceňovaní.
Naším ďalším váženým členom výberovej komisie je pán John Warmisham. John Warmisham je radcom v rámci mestskej rady od 91. roka. Pracuje veľmi aktívne v oblasti ochrany detí, starostlivosti detí, vzdelávaní a služieb. Ďakujem pekne. Ak ja nedodržím čas, nedostanete zákusok, takže sľubujem, že sa pokúsim. Začnem tým, že poviem nasledovné. Myslím si, že romská integrácia je nasledovné. Ale jednoducho si musím najprv nájsť tieto moje poznámky, ako ich tu mám zoradené. No už to vidím. Integrácia Rómov je dôležitá vtedy, keď počúvame Rómov, keď im nerobíme veci, ktoré oni nechcú, a keď ich rešpektujeme a keď rešpektujeme ľudské práva. A keď ich zapájame do tejto práce, aby si navzájom oni medzi sebou pomáhali. No a už sa môžeme pustiť do tých obálok. Dobre, John. Takže toto je prvá obálka a naša bronzová medaila, bronzové ocenenie. No s týmto bude mať problém. Konsej, generálna rada, mestečka Val-de-Marne z Francúzsku. Verím, že Nathalie Diné ide prevzať toto ocenenie. Nathalie, tak trošku niečo poviem o tebe a o tvojej obci od k augustu 2011 je viac ako 1200 Rómov tam žije a pôvodne žili v nehygienických kampoch, nelegálnych. Väčšina z nich bolo v septembri zrušených. A určite Nathalie nám niečo povie. Hlavným cieľom vašeho programu bolo umožniť Rómom byť samostatnými behom 3 až 5 rokov. Vaša aktivita je naozaj ukážková, pretože ukázala, ako môže skutočne integrácia romských imigrantov fungovať. Bez ďalších slov, Nathalie, máte slovo. Pekný večer všetkým. Ospravedlním, že tak trošku pozmením tieto procedúru a že prizvem svojich dvoch radcov, aby sa tu ku mne pridali, alebo lepšie povedané dve radkyne. Určite pochopíte, je to práca tímu. Dámy, páni, Val-de-Marne je departement, ktorý sa vytvoril teda v minulosti. Máme tu za sebou veľa práce a cena vlastne dokazuje tú solidaritu, férovosť a všetko to, čo nám je blízke srdcu a čo sme vlastne vyjadrili cez tú všetku našu prácu smerom k mladým cudzincom, starším ženám, mužom, ktorí chceme, aby šťastne žili v solidárnom prostredí našeho departmentu. Náš department je proti diskriminácii, proti segregácii.
dnešné popoludnie ste sa dozvedeli o našej dedinke, ktorá je nedaleko mesta Orly. A ste pochopili, čo chceme dosiahnuť v rámci našeho projektu Inklúziu. Chceme zaradiť rómske obyvateľstvo do našej európskej populácie. My vo Valdemare žijeme v 21. storočí a v tomto storočí by sme mali všetkým umožniť žiť v mieri s prístupom k právam, ktoré sú spoločne pre všetkých, osobitne pre migrujúcu populáciu Rómov, ktorí majú také isté práva ako všetci iní európski občania, čiže s veľkou hrdosťou predseda generálnej rady prijíma teda v našom a cez nás teda toto ocenenie. Ako je zvykom, dovolte poďakovať všetkým, ktorí sa usilovali dosiahnuť tento projekt. Umelcom, pani starostke Orly, Daniel Aprantis, generálnej radkyne, ktorá je neúnavná pri získavaní úverov z Európskej únie. Pani Kreov, generálna riaditeľka, ktorá má na starosti sanitárne a sociálne oblasti, potom Madame Paka, ktorá má na starosti európske záležitosti, rôzne asociácie, ktoré sú zastúpené pánom Telie dnes, všetkým a osobitne teda pánu Nektánovi, ktorý vytvoril prepojenia medzi rómskym obyvateľom, asociáciou a všetkými, ktorí sme potrebovali zaangažovať, aby sme dotiahli tento projekt do záveru. Náš departament je na čele v tejto aktivite. Dovolte, že to želáme všetkým obyvateľom Európy, ktorí teraz zažívajú krízu, aby napriek tomu sa zamysleli nad tými v tieto zimné mesiace, ktorí sa majú ešte ťažšie a ktorí sú navyše diskriminovanými. Ďakujem pekne. Nech žije Francúzsko. Dobre, takže strieborná medaila ide do Hamburgu, Nemecka. Môžeme Marcina prizvať. Hamburg je jedno z najbohatších miest v Nemecku a v Európe. Napriek tomu máme tu significantly increases the at-risk poverty rates above the average. K tomu tu vrastá rozdiel medzi bohatými a chudobnými. Mnohí sú vystavení riziku chudoby a to sa týka aj Rómov, aj Sinti, ktorí žijú v tomto meste. Hlavným cieľom projektu bolo umožniť mladým ľuďom získať správne školské vzdelanie, odborné vzdelanie, aby následne sa mohli zamestnať. Ďakujem pekne, je to moja prvá ceremónia ocenenia a ja som Oscara neočakával, takže nepripravil som si žiadne žarty. Ale chcem povedať, že tak či tak si myslím, že toto ocenenie patrí Rómom a Sinti a tým agentúram a inštitúciám, ktorí tú prácu vykonali. To však jednoducho im ukážeme túto cenu, ale nedáme, pretože chceme sa ňou chváliť.
riadiaca agentúra v Hamburgu mala na starosti všetky tie procedúry, čo sa týka financií, a pripomenuli mi tiež tie cieľové skupiny s tým, že Romovia sú teda jednou z týchto skupín, a dostali sme otázku, či by sme vedeli pomôcť práve v tejto oblasti. No a my sme radi, že sa nám to podarilo a že teda naša práca dostáva tým zmysel. Okay, thank you, Matt. Ďakujeme, Marci. A som tu opätovne. No teda, opäť Francúzsko. Máme tu Bobigny. A prirodzene, ako u svetových ocenení, pozrime sa na film o Bobigny. Dobrý deň, volám sa Katrin Peš, som starostkou tohto mestečka. Máme 50 tisíc obyvateľov. Máme tu viac ako 80 národností a viac ako 1100 obyvateľov prišlo z Bulharska, Rumunska, a bohužiaľ žijú v hrozných podmienkach, v chatrčiach. Toto prijatie romských občanov nás trápi, pretože ich vnímame ako európskych občanov. Procedúra je taká, že nie je jednoduché ich zamestnať, ale chceme, aby ich deti chodili do školy, a my to zabezpečujeme a na to sme hrdí, pretože nie všade je to tak. Tiež sme spolupracovali s Európskou komisiou a inými organizáciami, aby sme mohli takto prijať a ubytovať 36 romských rodín, aby skutočne nežili v takých podmienkach zdravia a zdravotných podmienkach, ktoré sú nevhodné, ale naopak v takých podmienkach, ktoré sú adekvátne aj pre našich občanov v rôznych krajinách. Len zo pár slov. Bobigny je v regióne Île-de-France, 6 kilometrov od Paríža. Je tu 46 tisíc obyvateľov, asi 700 Rómov z Bulharska a Rumunska, vrátane detí, žilo v karavánach a v ťažkých podmienkach v Bobigny, a preto pani starostka sa pustila do tejto úžasnej práce, a ja som dámu si vypočul aj počas workshopu, kde prišla s nadšením hovoriť o svojej práce, a naozaj som cítil tú jej oddanosť a zanietenosť pre prácu. Myslím si, teda cieľom je integrovať romských občanov do spoločnosti. Z filmu sme videli ten široký záber aktivít, a chcem to len porovnať s inými časťami Francúzska. A myslím, ako spravodajca za kočovníkov, myslím si, že môžem povedať, že toto je presne ten príklad správania, ako by sme sa mali správať k Rómom. Pekný večer všetkým, dámy a páni. Ďakujem pekne za povzbudzujúce slova. Som hrdá, že môžem dnes večer prebrať toto ocenenie za projekt, ktorý sa mi zdá napriek tomu malý vo vzťahu k potrebám k Rómov, ktoré máme vo Francúzsku. Je ich asi 15 tisíc, a keď si to porovnáme k tomu počtu 60 miliónov Francúzov,
ich základné požiadavky nie sú rešpektované v bohatej krajine. A treba povedať, že týmto Francúzsko nerešpektuje svoje základné motto slobody, rovnosti a bratstva. Verím, že rôzne krajiny sa snažia teda dodržiavať ľudské práva a my si tiež u nás doma myslíme, že tak je to správne. Okay. Len ukončím tým, že poviem ďakujem veľmi pekne, že som sa mohol zapojiť do uteľovania týchto ocenení. Ďakujem za kongres a alianciu starostov miest a teda lokálnych a regionálnych orgánov. Ďakujeme veľmi pekne, pán Wormišom, a môžeme pokračovať ďalej. Ďalším váženým členom výberovej komisie je dáma pani Petra Kováč. Dovolte povedať zo pár slov k pani Petre Kováč. She's a director. Je riaditeľkou fondu pre Rómov. Profesionálne sa zaoberá miestnym riadením, sociálnou diverzitou v mnohonárodných komunitách. Všetkým ďakujem za to, že s nami zostali celý deň. Je pre mňa cťou, že môžem uviesť jednu z hlavných tém. A sme naozaj radi, že sa nám podarilo nájsť dobré príklady dnes a nájsť dobré projekty. Ja budem hovoriť o komplexnom prístupe. Komplexný prístup vyzerá ako nejaké záhadné slovo. Nejasné slovo, ale teraz vlastne oslavujeme ocenené projekty a keď hovoríme o komplexnom prístupe v oblasti začleňovania Rómov, čo môžem k tomu povedať? Prvá vec, o ktorej som uvažovala, bola to, že keď ja som bola ešte dieťaťom a hovorilo sa, že niečo je komplexné, to ma odradzovalo. Pretože mi hovorili, to je pre teba príliš dôležité, že tým sa nezaoberaj. Príliš zložité, tým sa nezaoberaj. A my sme používali toto slovné spojenie rôzne, keď sme hovorili o Rómoch. Používali sme komplexné prístupy, keď sme videli ľudí, ktorí sa nestretávali s dilemou, s ktorou sme sa stretávali my, keď sme chceli riešiť veľmi zložitú realitu. Nehovorili, nie, toto je vajce a sliepka, z ktorej strany mám pristúpiť k riešeniu problému. Čiže nehovorili, neuvažovali o tom, čo je možné, alebo nie, možno, že to bude trvať dlho, a možno sa hovorilo, že to je horizont, ktorý je veľmi vzdialený. Ale samozrejme, keď hovoríme o veľmi zložitej realite, niekedy je pred nami veľmi dlhá cesta, ktorá sa môže týkať aj začleňovania, podstatného začleňovania, nielen kvôli nejakému projektu. Ale dôležité je, aby sme mali kultúru, ktorá umožňuje začleňovanie nie len v tom zmysle, aby išlo o začleňovanie minority, ale aby sa aj majorita otvorila začleňovaniu tých, ktorí sú diskriminovaní. Je to vlastne transformácia vzťahov na miestnej úrovni, je to transformácia služieb, je to transformácia toho, ako uvažujete o rozpočte, je to zmena miestnej identity a toho, kto sme. Myslím si, že tí primátori a ich týmy, inštitúcie
a ich komunity doma uvažujú alebo aspoň sa snažia uvažovať práve týmto spôsobom, keď hovoria o komplexnom prístupe. A je to korunované úspechom, ktorým je táto cena, ktorá im bude odovzdaná. Takže chcem poprosiť Violetu, aby otvorila prvú obálku. Mám tu teraz tri obálky. A bronzová cena ide do Nitry nad Iplom na Slovensko. So on the stage. Na javisku vítam pána starostu Berkyho. Vítame vás medzi ocenenými starostami. Samozrejme, táto cena patrí vášmu tímu, hlavne pokiaľ ide o také komplexné projekty, ako máte vy. Pán starosta sa narodil a vyrastal v Nitre. Je to malá obec na Slovensku. Po ukončení strednej školy pán Berky pracoval v malej stavebnej firme v Nitre. Keď si otvoril malý podnik, potom bol zvolený v roku 2006 za starostu a v súčasnosti je už druhé volebné obdobie starostom. Ukončil aj bakalárske štúdium v oblasti sociálnej práce na fakulte v Košiciach a v rámci svojej práce začal uvažovať o komplexnom prístupe. Obec sa považuje za okraju, pokiaľ ide o sociálno-ekonomický štandard. A vo svojej obci sa snaží priviesť občanov k širšiemu konsenzu a integrácia, bývanie, zamestnanosť a vzdelávanie sú kľúčové pre integráciu Rómov. A vzhľadom na jeho manažerské schopnosti na vyhodnocovanie finančných možností, na zapojenie celej komunity pri poskytovaní služieb, to sú jeho hlavné činnosti. Pomáhal v rámci projektu pri renovovaní budov a zabezpečil dočasné zamestnanie 70 občanom. A obec začala poskytovať pracovné príležitosti Rómov. Na obecnom úrade pracuje 5 Rómov. A želáme vám, aby ste v tom pokračovali, aby Rómovia mali lepší život vo vašej obci. Blahoželám k cene. My Rómovia z Nitry nad Iplom sme sa rozhodli pred 7 rokmi, že my budeme riadiť našu obec, nakoľko sme majoritou už toho času boli my. A to, že sme sa rozhodli správne, je dôkazom toto ocenenie. Chcel by som sa poďakovať dvom dámam. Jednej pani Laščákovej a tej druhej riaditeľke Romského inštitútu pani Kláre Orgovánovej. Prosím, staňte.
Ďakujem pekne. Yeah, it's just good to get the award and the diploma both. Bolo by dobre, keby ste si prevzali aj cenu, aj diplom. Môžeme otvoriť druhú obálku. Striebornú cenu dostáva Spišský hrhov zo Slovenska. So, Mr. Mayor. Pán starosta, pán doktor Vladimír Ledecký, poprosím vás, pridajte sa sem ku nám na pódium. Spišský hrhov je taká obec strednej veľkosti s obyvateľmi asi 1300. Pokrývate asi 1200 hektárov pôdy. Došlo k významnému zvýšeniu obyvateľstvu počas posledných rokov, pretože tam máte pozemky na budovanie domov a ukazuje sa, že to je najlepšie vyvinutá obec v tomto regiónu. Percento romského obyvateľstva je 17% u vás. Spišský hrhov má niekoľko takých dobrých praktík v tejto oblasti. Práve v oblasti prijatia komplexných dlhodobých programov zahŕňania romskej spoločnosti. Je to naozaj jedinečná ukážka zapojenia komunity cez Rómsku radu, ktorá je poradným orgánom pre obec už roky. 220 Rómov benefitovalo z tohoto programu. A naozaj toto je príklad dlhodobej systematickej politiky so silnou participáciou jednotlivých aktérov a transparentnosťou zapojením Rómov. Hlavným výsledkom je eliminácia segregovaných školských tried a niekoľko rodín sa presťahovali do dediny, došlo k legalizácii domov a Rómovia sú zamestnaní v obecnej firme. Mnohé z týchto vecí bolo prediskutované už po obede a vlastne dokazujú túto dlhodobú stratégiu. Pán starosta, gratulujeme vám a ďakujeme za vašu aktivitu. A dámy, ďakujem veľmi pekne komisii, výberovej komisii, ktorá nás vybrala, až sa bojím, že nie sme dostatočne jedineční a vynimoční, aby sme na takejto veľkej ceremonii za našu prácu takéto ocenenie dostali. A ja by som vám chcel tu nechať len jeden odkaz, ktorý dlhé roky hovorím našim ľuďom doma pri sebe menšom probléme. A im hovorím, že medzi majoritou a minoritou je jedna veľká kopa štrku, taká obrovská kopa štrku a je len na nás, na každom jednom z nás, každej jednej strany, či z toho štrku vybudujeme taký veľký pevný múr, aby sme svoje problémy nevideli, alebo či z toho vybudujeme jednu takú hladkú plochu, hladkú cestu, aby sme sa mohli lepšie navštevovať, chápať a riešiť naše problémy, ktoré vždy boli, budú a sú. Lebo keď ľudia spolu žijú, tak vznikajú aj radosti, aj starosti. Takže ešte raz ďakujem všetkým ľuďom, čo mi pomáhajú budovať tie cesty namiesto tých múrov. Ďakujem veľmi pekne.
So Violeta, do we have... Violeta, máme ešte tretie ocenenie? No, áno, máme aj tretie. A tým je to zlaté ocenenie. A zlato ide do Bulharska. Pán starosta kavárny, poprosím vás, príďte za celý váš tým prebrať si ocenenie. Ale predtým, ako vás oceníme, pozrieme si krátky film o samotnom projekte. Dobrý deň. Som starostom kavárny na severe Bulharska. Máme 17 tisíc obyvateľov a už roky pracujeme na integrácii minorít aj rómskej. Je dôležité v tejto oblasti, aby na tom participovali aj Rómovia. A to oni robia a sú tiež... tiež tými, ktorí si monitorujú a kontrolujú výsledky. Priala by som si, aby všetky deti vyzerali takto šťastné ako u vás v kavarne. Je vidieť, že možno všetky tieto veci dosiahnuť pri zavádzaní systematických opatrení. Už aj dnes po obede sme si to vypočuli a obce a starosty sú práve tí, ktorých treba oceniť. Rómske budovy boli legalizované, infraštruktúra bola vytvorená, mnoho rodín dostalo pôdu a teraz už len legálne domy sú povolené. Toto sú príklady výsledkov, ktoré možno merať, kde môžeme hovoriť o úspechu, kde môžeme hovoriť o viac Rómov, ktorí skončili stredné školy, kedy môžeme hovoriť o kampani na podporu dievčat, môžeme hovoriť o znižení mortality, môžeme hovoriť o znižovaní diskriminácie. Pán starosta, veľká gratulácia. Ďakujem veľmi pekne za vaše ocenenie. V Bulharsku zvykneme hovoriť, že keď nechcete robiť vašu prácu, tak si nájdete nejaký dôvod, ale keď chcete, tak vás nič nezastaví. A ja by som si želal, aby viac obcí pracovali takýmto spôsobom pre dosiahnutie rómskej integrácie. Ďakujem pekne. Týmto mi dovolte prizvať ďalšiu skupinu ocenených na pódium. Ďakujem pekne a gratulujeme víťazom dosiaľ. Dovolte na tú ďalšiu časť prizvať Kennetha Davyho, aby sme ocenili tých, ktorí pracovali teda v rómskej integrácii veľmi úspešne. Pán Kenneth Davy
bol profesorom v Birminghamskej univerzite. Kontinuálne pracoval na reformách v strednej východnej Európe, kde sa chcel podeliť o know-how v Českej republike, Maďarsku, Slovensku, na Ukrajine. V rôznych oblastiach aj fiškálnej decentralizácii boli mu udelené ocenenie aj jej veličenstvom, aj bol ocenený rádom prezidentom Maďarska. Privítajte Kenneta Davyho. Ďakujem veľmi pekne, Violeta. Teraz hovoríme o udržateľnom úsilí. Takmer všetko by malo byť udržateľné. Je to také módne slovo. Či hovoríme o skleníkových plynoch alebo o iných veciach. Máme hovoriť vlastne o udržateľnom úsilí v súvislosti so začleňovaním Rómov. Veľmi stručne uvediem 4 veci. Ide vlastne o to, aby niečo pokračovalo ďalej, aby to neboli jednorázové aktivity, aby sa vyčerpali európske peniaze. Po druhé, dôležité je, aby boli udržateľné, to znamená, aby sa na tom zúčastňovali všetky komponenty, ktoré zabezpečia pokračovanie toho projektu. Napríklad pomoc deťom, ktoré neovládajú majoritný jazyk, alebo zabezpečenie autobusov, ak sú potrebné na určitom území. Dôležité je, aby boli aj udržateľné finančné zdroje. A naposledy, a to je najdôležitejšie, udržateľné z hľadiska ľudstva. Či už ide o Rómov alebo nerómov, oni majú tiež potrebu zbližovať sa a samozrejme to znamená aj vzájomnú zodpovednosť a vzájomné obavy. My sme vyhodnocovali projekty práve z tohto konkrétneho pohľadu. Som tu opäť s obálkami. Máme dve v tejto kategórii. Strieborná cena. Som rád, je to opäť Maďarsko. Poďme, že vás hrhej. Poprosíme niekoho z obce, aby si prišiel prevziať cenu. Ďakujeme, že ste sa tu objavili. Je to veľká obec, ktorá má 47 tisíc obyvateľov, nachádza sa na juhu Maďarska. Je to mesto, ktoré má mestské časti, ale aj veľké vidiecké územie. Je tam veľa Rómov, ktorí sú roztrúsení po celom území. Primátor a jeho predchodca sa snažili začleniť Rómov a táto politika vlastne pomohla reorganizovať školstvo na všetkých troch stupňoch, teda od predškolských zariadení až po stredné školy. A tieto znevýhodnené deti boli umiestňované do týchto škôl. A to bolo sprevádzané veľmi systematickým, udržateľným preškolovaním učiteľov, aby sa zabezpečilo odborné vzdelanie, preškolenie viac ako 100 učiteľov. Poskytli autobusy 166 osobám, teda išlo o veľmi systematický prístup, ktorý trval niekoľko rokov. Takže to je presne ten dobrý príklad toho, čo máme na mysli, keď hovoríme o udržateľnosti projektu. Dovolte, aby som vám k tomu zablahoželal.
chcem vám veľmi pekne poďakovať v mene našej obce, respektíve mesta. Pán primátor neposlal list, ale poslal učiteľov na túto konferenciu. A nebola to náhoda, pretože to vlastne ilustruje, aká dôležitá je táto téma. Naša obec by mala poslúžiť ako určitý príklad a želám, aby viacer obcí išlo v našich stopách. Ďakujem. I do hope that the translator did translate the... Dúfam, že tlmočníci pretlmočili to, čo tu zaznelo. Áno, v poriadku. Ďalšia cena ide opäť do Maďarska, do mesta Ač. Ač je mesto, kde žije 7200 obyvateľov, nachádza sa v západnej časti Maďarska. Primátor je symbolom rómskej integrácie sám o sebe. Je Róm, ale bol zvolený za starostu obyvateľmi, ktorí na 90% nie sú Rómami. Bol riaditeľom školy a ako primátor venoval veľa úsilia, veľa práce práve v oblasti školstva, hlavne pokiaľ ide o deti rómskeho pôvodu. Zamestnával učiteľov pre deti, ktoré mali osobitné potreby, zamestnával rómskych učiteľov, podarilo sa mu získať finančnú podporu, ale zároveň využíval finančné prostriedky mesta. Vytvoril dobrý model v neveľkej obci a týka sa začleňovania Rómov do spoločnosti. Som rád, že vám môžem odovzdať cenu a pozývam vás k mikrofónu. Ďakujem pekne. Veľmi pekne vám ďakujem. Trochu som prekvapený, pretože to, čo sme urobili, nepresalo nejaké úžasné úsilie. My sme pracovali na rôznych úrovniach od ministerstva cez Radu Európy a iné miesta. A ako som povedal vo svojej prezentácii, je určitým sklamaním, keď sa vrátim do čias, keď som sa narodil. Samozrejme, nie je to rómska politika sama o sebe, ktorá sa počíta, ale je to určitý nástroj, ktorý pomáha vyhrávať hlasy. A to je určité posolstvo pre vlády a pre samosprávy. Ja som sa rozhodol, že sa vrátim do obce, kde som sa narodil. Veľmi dobre ma tam prijali, každému sa páčila táto myšlienka, nie len Rómom. A teraz máme všetky školy integrované.
Myslím si, že je veľmi dôležité o tom vedieť, pretože ja ako Róm poznám veľmi dobre, že rodičia hrajú veľmi dôležitú úlohu. Pokiaľ ide o to, že posielajú deti do školy, učia ich životu. Moja rada pre politikov, či už v Budapešti alebo v Bruseli, je: vráťte sa k svojim koreňom a preukážte niečo svojej komunite. A na základe týchto skúseností potom môžete ísť do širokého sveta. So, Violeta, over to you to say the last word. Takže odovzdávam mikrofón na posledné slova. Ďakujeme pekne za vaše vystúpenie. Na konci tohto slávnostného odovzdávania cien dovolte, aby sme zablahoželeli všetkým vám, primátorom a starostom a vašim spolupracovníkom, lebo to je samozrejme tímová práca. Dúfam, že sa vám táto slávnosť páčila, že vám aj chutilo. A máme ešte pár technických informácií. Je veľmi dôležité, že môžete ešte zostať sedieť pri stoloch, ale keď ukončíte večeru, môžete využiť autobusy, ktoré sú pred budovou, začnú premávať od 10.30 do 11. hodiny. Takže chcem vám len pripomenúť, že budú premávať od 10.30 do 11. hodiny. Ešte vám pripomíname, aby ste nechali na stole slúchadla, ktoré ste používali na tlmočenie. Ďalšia dôležitá vec je, že chceme upriamiť vašu pozornosť na niektorých veľmi dôležitých ľudí, bez ktorých by sa toto podujatie neuskutočnilo. Sú to tí, ktorí vložili do toho veľa, veľa nadšenia, veľa práce a mali veľa bezsenných nocí. To sú ľudia, ktorí sú tu pri tomto stole, ktorí boli skrytí za oponou. Poprosím o potlesk Dominik z Európskej komisie. A Irina z nadácie Otvorenej spoločnosti. Nezabudnime, že zajtra je ďalší deň pred nami, takže vás poprosím, aby ste prišli aj zajtra. Ak budete chcieť mať zoznam mien starostov, ocenených obcí a projektov, nájdete ich v hale. Takže ešte vám želáme, aby ste príjemne strávili tento večer a uvidíme sa zajtra. Ďakujeme.